Neviem, väčšinou sa mi ľudia smejú, hovoria, že som duševne zaostalý a že nemám nič v hlave a trepem z cesty. Ale odkedy som začal siať šošovicu, veci dostali nový rozmer. Som kúpil semena šošovice v Galante na jarmoku a odvtedy na ňu nedám dopustiť. Každé ráno si sypem zo 3 Peter, kg na stačilo. polevu. Toto je už priveľa aj na silné žalúdky, ty kreten. Chcem sa však spýtať tvojich kolegov, Dano Drevo je teraz celkom v ohrození. Dozvieme sa vôbec niekedy, čo celý čas plánoval Meky Žbírka, ako to bolo s celým turnajom a ako to vôbec skončí? Skončí to... Neviem, ako to môže skončiť. Kto vie. Ešte k tým strukovinám, aby som dokončil myšlienku. Aj bôb som kúpil za dobrú cenu, také starený z Dunajskej. Čaute, som Peter Popluhár a som tvorca a hlavný daber Dana Dreva. Chcel by som dokončiť film Dano Drevo a turnaj Mekyho Žbírku, no potrebujem k tomu vašu pomoc. Nachádzam sa totiž v Buenos Aires a mám len dve možnosti, ako si zarobiť peniaze na 3 mesiace, čo tu budem. Buď budem robiť čašníka, alebo vyzberám dostatok peňazí a budem robiť len Dana Dreva, ktorého tu dokončím. Okrem toho si potrebujem kúpiť novú techniku na dabovanie, pretože mi ide ledva spustiť obyčajný Movie Maker, v ktorom som bol bohužiaľ nútený editovať toto video. Preto sa prihováram k vám, fanúšikom. Ak vyzbieram cieľovú čiastku, dokončím posledných 5 partov. Keď to všetko bude hotové, spravím veľké premietanie, na ktoré budú pozvaní len ľudia, čo prispeli aspoň 10 eurami na dokončenie tohto projektu. Bude to predpremiéra a uvidíte posledných 30 minút ako prvý v Československu, mesiac predtým, čo sa to dá všetko na YouTube. Určite vám odporúčam sledovať facebookovú stránku Dano Drevo, kde som celý tento projekt opísal obšírnejšie a viac vám túto záležitosť objasní. Pevne verím, že aj vďaka vám, ľuďom, kvôli ktorým turnaj Mekyho Žbírku vznikol, sa tento film aj skončí. Ďakujem, Slovania!